Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Je uznášania schopné, mimo, teda ospravedlňujem sa, dvaja páni poslanci, traja a jedna pani poslankyňa príde po začiatí dnešného rokovania. Takže zastupiteľstvo je dnes rokovania a uznášania schopné, takže nechám teda na úvod predniesť návrh na rokovania dnešného mestského zastupiteľstva. Program je nasledovný tak, ako ste ho obdržali, pokiaľ teda neboli iné pripomienky alebo zmeny, teda sa vás pýtam všetkých, ktorí ste tu, máte niečo na doplnenie dnešného programu rokovania mestského zastupiteľstva? Pokiaľ nie, dávam teda hlasovať, aby dnešné rokovanie mestského zastupiteľstva sa riadilo programom, ktorý máte pred sebou v materiáloch. Poprosím vás, hlasujem o programe. Ďakujem. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Takže prejdeme k druhej časti prvého bodu. Vlastne z tých procedurálnych otázok už bolo uznášania schopnosť. Bola skonštatovaná. Budeme pokračovať ďalej s tým, že vám prednesiem návrh na zloženie jednotlivých komisií. Takže na dnešnom zastupiteľstve navrhujem, aby návrhová komisia pracovala v tomto zložení. Pán poslanec Válo ako predseda komisie, pani poslankyňa Budinská ako členka komisie, pán poslanec Černák ako člen komisie. Má niekto nejaký iný návrh, doplňujúci návrh, pozmeňujúci? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať, aby návrhová komisia na dnešnom zastupiteľstve pracovala v prednesenom zložení. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhá komisia pracovná je mandátová, navrhujem, aby pracovala na dnešnom zastupiteľstve v tomto zložení. Predsednička pani inžinierka Kazimírová a člen pán poslanec Jožko Oslanec a druhý člen pán poslanec inžinier Miroslav Štefančan. Máte nejaký iný návrh, pozmeňujúci, doplňujúci, nech sa páči. Pokiaľ nie, nechám hlasovať o návrhu mandátovej komisie tak, ako bol prednesený. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Na dnešnom zastupiteľstve určujem zapisovateľku slečnú inžinierku Ivanu Valuchovú a za overovateľa zápisnice pána inžiniera Štefana Balka. Toto je z procedurálnych otázok všetko. Ešte jedna informácia pre vás o podpísaní zápisnice z ostatného rokovania. Túto informáciu je poverená postúpiť vám pani prednostka, nech sa páči. Pani inžinierka Jana Vavrová zápisnicu podpísala bez akýchkoľvek pripomienok, takže je to všetko v poriadku. Takže procedurálne veci už skutočne máme. Pokiaľ by pani prednostka nehovorila, že to tak je, tak sa to dá kedykoľvek hovoriť z audiovizuálneho záznamu, takže myslím si, že táto informácia je hodnovenná. Tak a týmto by sme mohli prejsť k druhému bodu, je to kontrola plnenia uznesení. Pani prednostka, nech sa páči. Podobne ako aj v minulých rokovaniach, nemáme nesplnené také uznesenia, ktoré by boli terminované. Takže tiež je všetko v poriadku, čo sa týka plnenia uznesení. Takže tie uznesenia, ktoré mali byť splnené v termíne, boli splnené. Dobre, ďakujem pekne. Prejdeme teda hneď, pokiaľ k tomuto bodu nemá nikto nejaký dotaz, pripomienku, pokiaľ nie. Prejdeme teda k bodu číslo 3. A to sú prevody nehnuteľnosti a nakladanie s majetkom mesta.
Prvá žiadosť je tu žiadosť žiadateľov pani Ingrid Mladoňovej a pána Antona Mladoňa. Tento materiál predkladá pani Žerka Záhorcová. Pani vedúca, máte slovo. Prenajať predmetný pozemok už bol odsúhlasený na Mestskom zastupiteľstve 26.2017. Zámer bol zverejnený na úradnej tabuli mesta. Vysol vlastne od 20. bol zverejnený 25.8.2017, takže bola splnená zákonná povinnosť, aby tento zámer bol zverejnený 15 dní. Takže návrh uznesenia, prvého uznesenia, môžem? Áno, je, že mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s ustanovením paragraf 9, odstavec 9 písmena C zákona číslo 138 z roku 91 zbierky. Znenie predpisov prenechať do nájmu z dôvodu hodného osobitného zreteľa majetok mesta, a to časť zapísaný v liste vlastníctva číslo 1789, a to druh pozemku zastávané plochy a nádvoria o celkovej výmere 1740 štvorcových metrov, konkrétne časť zelenej plochy medzi cestou a miestnou komunikáciou v lokalite Okruta o výmere 6 metrov štvorcových podľa predloženej situácie vjazdu. Podmienky nájmu sú: doba nájmu na dobu neurčitú, výpovedná lehota 3 mesiace, dopravné napojenie, vjazd vybudovaný na pozemku vo vlastníctve mesta ostane verejne prístupný a nebude využívaný na parkovanie vozidiel. Nájomcovia si na vlastné náklady zabezpečia geodeta, ktorý im po dohode a za účasti zástupcu mesta z oddelenia výstavby, investícia životného prostredia vymeria predmet nájmu a umiestnenie vjazdu v teréne podľa projektovej dokumentácie, ktorá bude overená v stavebnom konaní. Jednorázové nájomné za užívanie pozemku sa stanovuje v súlade s uznesením číslo 134, z roku 2017 mestského zastupiteľstva zo dňa 26.2017 vo výške 100 eur. Dôvod hodný osobitného zreteľa spočíva v tom, že ide o nájom pozemku za účelom vybudovania a užívania dopravného napojenia vjazdu na pozemok, ktorý je vo vlastníctve žiadateľov a na ktorom žiadatelia plánujú výstavbu garáže, to je za účelom zabezpečenia základných potrieb vlastníkovi nehnuteľnosti na území mesta. Môžu asi hlasovať. Ďakujem pekne, pani vedúca. Nemusela ste to ani takto strašne obsažne uviesť tento materiál alebo predložiť, lebo vlastne tento materiál už bol schvaľovaný. Je to len doriešenie tejto žiadosti o súhlas. Bolo to predmetom rokovania, ale teraz je už úplne jasné, že sa nič nezmenilo, keď ste to takto predložila. Kolegyne, kolegovia, k tejto žiadosti otváram rozpravu. Nech sa páči. Pokiaľ nie, za jednotlivé komisie, tam myslím, že je to doriešenie, tie stanoviská boli už schvaľujúce, takže toto už je len doriešenie žiadosti v druhom kole. Podmienky sa nezmenili, Mestská rada odporúčila Mestskému zastupiteľstvu schváliť uznesenie tak, ako máte predložené materiály. Pokiaľ teda nemáte nikto nejaký dotaz, pripomienku, nie, končím rozpravu, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie tak, ako máte uvedené v texte k tejto žiadosti. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Prejdeme k druhej žiadosti. Je to žiadosť pána Romana Cimru, Klakovská 878/9 Žarnovica. Taktiež je to doriešenie, materiál predkladá taktiež pani vedúca oddelenia ekonomického a vnútornej správy, pani Jirka Záhorca. Nech sa páči, pani Jirka. Tento zámer prevodu bol takisto, alebo teda nájmu bol schválený na Mestskom zastupiteľstve 26.2017 a uznesením 136 roku 2017 bola splnená podmienka
aby bol zámer zverejnený 15 dní. Zámer bol zverejnený od 25.8.2017. Dobre, kolegyne, kolegovia, otváram tejto žiadosti rozpravu. Materiál máte pred sebou, pani vedúca vám predložila návrh na uznesenie. Nech sa páči, máte niekto nejaký dotaz, pripomienku k návrhu tohto uznesenia? Pokiaľ nie, mestská rada taktiež odporúčila zastupiteľstvo schváliť v takomto znení, ako máte predložené v texte. Poprosím, hlasujeme návrh tohto uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej žiadosti. Je to žiadosť pána Jana Gregera, Fráňa Kráľa, 846/20. Doriešenie je to žiadosti o nájme pozemku za účelom zverejnenia odstavnej plochy. Taktiež tento materiál predkladá pani vedúca Mirka Záhorcová. Nech sa páči, pani vedúca. Žiadosť pána Gregera sa taktiež prerokovala v zastupiteľstve 20.6.2017. Tento zámer bol schválený uznesením 138 z roku 2017. Takisto bola splnená podmienka zverejniť zámer na úradnej tabuli. Zverejnený bol taktiež 25.8.2017. Všetko. Ďakujem. Nech sa páči, v tejto žiadosti otváram rozpravu. Pokiaľ nemáte nič, kolegyne, kolegovia, končím rozpravu a nechám teda hlasovať o návrh na uznesenie, ktoré preniesla pani vedúca. Nech sa páči. Hlasujem o návrh tohto uznesenia. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu žiadateľovi a to je pani Olga Nemcová, Fráňa Kráľa 43/34, Žarnovica. Taktiež to doriešenie žiadosti o nájom pozemku. Nech sa páči, pani vedúca, tento materiál opäť predkladáte vy. Tento materiál bol taktiež predložený v mestskom zastupiteľstve 26. bol schválený uznesením číslo 140. Bola splnená takisto zákonná povinnosť zverejniť zámer na úradnej tabuli 15 dní pred schválením nájmu. Tento zámer bol vyvesený, alebo teda zverejnený 25.8.2017. Kolegyne, kolegovia, taktiež to doriešenie žiadosti. Cez to všetko otváram k tejto žiadosti, alebo respektive návrh na uznesenie rozpravu. Poprosím vás, nech sa páči. Pokiaľ nie sú pripomienky, mestská rada taktiež odporúčila zastupiteľstvu schváliť uznesenie takom znení, ako ho predniesla pani vedúca. Takže končím rozpravu. Prosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Prosím vás, hlasujeme. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej žiadosti. Je to žiadosť pani Moniky Forgáčovej, Partizánska 53. Žiadosť o odkúpenie pozemku. Tento materiál predkladá pani inžinierka Záhorcová ako vedúca oddelenia. Nech sa páči, pani vedúca. Pani Moniky Forgáčovej, ktorá požiadala o odkúpenie mestského pozemku vo výmere 54 metrov štvorcových za účelom vybudovania lepšieho prístupu k rodinnému domu z hlavnej cesty. Táto žiadosť bola prerokovaná v dvoch komisiách mestského zastupiteľstva, v komisii výstavby, investícií životného prostredia, v komisii financí a obidve tieto komisie odporúčili predaj tohto majetku. Takže za podmienok, že kupná cena za prevod pozemku sa odporúča vo výške 8 eur za meter štvorcový. A ešte by som chcela povedať, že dôvod hodný osobitného zreteľa spočíva v tom, že ide o prevod, predaj pozemku v šírke 4 metry, ktoré sa nachádza medzi cestou a pozemkou, ktorý je vo výlučnom vlastníctve žiadateľky pozdĺž odvodňovacieho rigolu cesty. A tieto nehnuteľnosti sú zapísané vo vlastníctve žiadateľky. Alebo sú vo vlastníctve žiadateľky. To je všetko. Všetko, pani vedúca.
Nech sa páči, za jednotlivé komisie vecné príslušné, chcete sa vyjadriť k tomuto návrhu, neviem, či to už bolo predmetom. Za komisiu výstavby len dodal, že sa jedná o žiadosť a o pozemok, ktorý už bol riešený, tam bol problém v podstate s tým, že druhý uchádzač, respektíve záujemca, tam boli nejaké nedoplatky, ale to viac asi komisia financií. Nech sa páči, poprosím vás za komisiu financií. Komisia financií vlastne zala informáciu na vedomie, že stále tam je dlh z tej druhej pani, tak preto vlastne navrhla a odporúčala schváliť žiadosť pani Monike Forgáčovej. Boli sme dosť ústretoví, bol tam aj splátkový kalendár, ktorý sa nedodržal, takže preto sme sa rozhodli už odporúčiť tieto dve žiadateľky. Je to ten farebný pozemoček, materiál, ak to máte. Dobre, cez to všetko otváram k tejto žiadosti rozpravu. Ešte chcem dodať, že Mestská rada odporúčila na svojom rokovaní zastupiteľstvu prijať návrh na uznesenie v takom znení, ako máte v materiáloch. Takže nech sa páči, otváram rozpravu k tejto žiadosti. Pokiaľ nemá nikto žiadnu pripomienku, žiaden dotaz, končím rozpravu a nechám teda hlasovať. Hlasujeme o návrhu na uznesenie, ktoré máte predložené v materiáloch, ktoré predkladala aj pani vedúca. Nech sa páči, hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie. Ďakujem pekne. Druhé uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s ústavným paragrafu 9 taktiež tejto žiadosti zámer previesť toto vlastníctvo, poprosím, hlasujeme o tomto druhom uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Takže ďalšia žiadosť je žiadosť pána Stanislava Matonoka, Žarnovická huta, žiadosť o odkúpenie časti pozemku, zmena na základe odporúčania Mestskej rady. Tento materiál máte zvýraznený. Aj nový materiál, máte tam ten pôvodný materiál. Nech sa páči, za jednotlivé vecné príslušné komisie, najprv vyjadrenie. Za komisiu výstavby, v podstate tam sa jedná o tú lokalitu, kde už boli riešené žiadosti, či už sa jednalo žiadosti o nájom alebo o kúpu. Komisia výstavby odporúčila ten predaj s podmienkou, že to bude potrebné tam zamerať, aby sa dodržala tá bezpečnosť a dodržala bezpečnosť tej cestnej premávky a s prihľadnutím na tú žiadosť, tak ako ju formuloval pán Matonok po následnom zameraní. Dobre. Ďakujem pekne za komisiu financií a správy majetku. Komisia financií a správy majetku znala na vedomie stanovisko komisie výstavby a takisto súhlasila. Nakoľko tento materiál, návrh na uznesenie, bol doručený v takom znení, ako vy ste mali, Mestská rada cesto všetko prerokovala tento návrh žiadateľa a vzhľadom na to, že v minulosti viete, že tu už bol záujem riešiť tieto plochy, pre váš bližší nejaký záujem, alebo respektíve zorientovanie sa, viete, že toto je bývalá železnička, úzkokolajka do skladu Bulatiny z Preglejky, to je niekde, tu je parketbán a tu sú tie predajne, a jedná sa o tieto plochy. Ale vzhľadom na to, že mesto je vlastníkom len tejto zelenej časti, ktorú tu vidíte, tak vlastne tu potom prechádza do vlastníctva ešte tejto parcely a tejto. Pán Matonok žiada o odkúpenie tejto parcely, respektíve časti. Mestská rada odporúčila, tak ako to máte v uznesení, že v tejto šírke na vlastné náklady, aby sa nezužovali, ale ani rozšíriť už parametre cesty nemôžeme, tak aby boli dodržané tieto podmienky, to znamená, že v tejto línii šírkovej, aby pokračoval aj to genetické zameranie, to znamená, že tie parametre cesta, aby mala aj tu k dispozícii, aj tu. Takže jednoducho, my by sme odporúčili maximálne odpredaj tejto časti na základe tohto návrhu uznesenia. Táto časť by zostala, do budúcna je toto výjazd ostatným nehnuteľnostiam, to znamená mesto, túto parcelu 1596/3 nezvažuje odpredať,
pretože za prvé je to príjazd k týmto nehnuteľnostiam a k týmto, a za druhé je to zároveň teda aj plocha, kde jednoducho táto plocha sa využíva aj pri zimnej údržbe a aj pri väčších motorových vozidlách, kde prebieha zásobovanie v tejto časti, kde sú poskytované rôzne služby, predaj stavebného materiálu a podobne, tak toto sa bude naďalej využívať ako dopravný priestor pre zabezpečenie plynulosti dopravy v tejto časti. To znamená, že odtiaľto z hlavnej cesty z ulice Bystrickej je viditeľné, pokiaľ prichádza väčšie, či už teda komunálne vozidlo, alebo iné technické vozidlo, je možné toto využiť naďalej ako výhybný motorový vozidiel, ale šírkové parametre cesty skutočne chceme dodržať a odporúčame. Pretože kto poznáte tú lokalitu, veľmi dobre viete, že v tejto časti sú stejnak zastávané a využívané tieto plochy bez akékoľvek úhrady a náhrady rôznymi užívateľmi alebo teda rôznymi vlastníky motorových vozidiel, s tým, že jednoducho mesto nemá s tým alebo teda nemá z toho absolútne žiaden profit, a stejnak sa táto situácia tam opakuje, pretože mnohí tu majú svoje firmy, svoje prevádzky a neriešia situáciu, majú tu vlastné priestory, tento priestor nie je tu zakázané ani stáť, ani parkovať, nie je to zeleň. To znamená, že akýmkoľvek spôsobom iným obmedzovať, aby využívať túto plochu na parkovanie, či už seba, svojich zamestnancov alebo podobne, je veľmi ťažké. To znamená, Mestská rada odporučila, hľadom na to, že ten stav je tam taký, aký je, odporučila zastupiteľstvu po presnom zameraní v tejto šírkovej línii, tak ako je táto parcela. To znamená, že naďalej by sa takto pokračovalo, či už pri užívaní nájmu tejto parcely a vyzvať užívateľa na prenájmu tejto parcely, alebo teda ako inak s ňou naložiť a tomuto eventuálne ten pozemok predať, pretože na rokovaní Mestskej rady sme nedospeli inému názoru, ako racionálnejšie nejak tak sa postaviť k využívaniu tohto územia a tak, aby aj mesto jednoducho malo niekoho, kto sa bude starať o túto nehnuteľnosť a zároveň bude aj platiť daň z nehnuteľnosti, ale neobmedzíme tam plynulosť a bezpečnosť dopravy takýmto nejakým rozhodnutím. Takže toto bolo stanovisko z rokovania Mestskej rady. Nech sa páči. K tomuto bodu otváram rozpravu, respektíve z tejto žiadosti. Kolegyne, kolegovia, vlastne vy už ste vystúpili, závisí ste príslušnej komisie. Nech sa páči. Pán poslanec Štefanče. Ďakujem za slovo. Ja teda chcem apelovať, ale potom v tom prípade na to, aby na tých parceliach, ktoré si ukazoval, že sú ešte mestské a ktoré by mali slúžiť na prípadne nejaké vyhnutie sa dopravných prostriedkov, pretože táto ulica nie je obojsmerne priechodná, nie je možnosť tu ani osobnými autami prejsť súčasne v niektorých častiach. A tieto dva spomínané osoby, či už pán Matonok alebo pán Repisky, na tých parceliách majú ďalšie desiatky aut, ktoré obmedzujú vyhýbaniu sa dopravných prostriedkov, či už osobných, či už nákladných, alebo mechanizmov. Takže bude potrebné v tomto prípade to vyriešiť celkovo, nie len odpredajúma pozemku ako takého, ale aj tie ďalšie autá, ktoré sú presne v tej zákrute odstavené, a nejedná sa o jedno ani dve autá, ale podstatne viac. Takto vlastne ja som aj nejakým spôsobom vystúpil na rokovaní Mestskej rady, že naďalej, pokiaľ chceme vyriešiť túto situáciu, o ktorej aj teraz si hovoril ty, že budeme dôsledne dbať, aby v tejto líniovej zastavbe toto bolo voľné, je čiste na premávku po tejto komunikácii, kde šírkové parametre má ozaj také, že sa vyhnú osobné motorové vozidlá, a budeme musieť prijať také opatrenia, a to som už hovoril na rokovaní Mestskej rady, že mestská polícia bude musieť zabezpečovať či už v zime alebo v lete, aby tento priestor nebol zameraný a používaný ako odstavná plocha pre rôzne motorové vozidlá, neviem, čo tam všetko zásoba náhradných diel alebo niečo podobné. Takže toto bolo takisto predmetom rokovania, ktorí včera boli ako členovia Mestskej rady, tak určite mi potvrdia, že takýmto spôsobom môžeme
túto situáciu postupne tam začať riešiť tak, aby skutočne slúžil aj tento priestor na ten účel, na ktorý má nejaká odstavná plocha pre rôzne motorové vozidla, ktoré sú tam aj mnohé s mnohými ešpezetkami. Neviem teda, prečo tam si niektorí ľudia robia z toho nejakú odstavnú plochu, ale áno. Takže takto to bude aj prezentované. Pán náčelník, treba sa oboznámiť s týmto uznesením aj s týmito pripomienkami, treba si to poznačiť a skutočne treba začať vyžadovať, aby aj v prípade začiatku zimnej údržby sme tam nemali s vozidlami mestského podniku služby žiadne problémy, aby tá údržba mohla byť plynule zabezpečená. Dobre, máte ešte nejaký dotaz, pripomienku? Pokiaľ nie, končím teda rozprávu, kolegyne, kolegovia. A predkladám tento návrh na uznesenie, ktoré máte v materiáloch pred sebou. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu, kde berie na vedomie. Ďakujem pekne. Druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváľuje, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Je tam aj tá suma. Hlasujeme, ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Dobre. Pokračujeme v ďalšej žiadosti. A to je žiadosť pána Michala Vavrinca na Gremenici 1619/45 a je to žiadosť o odkúpenie pozemku. Pani pred tento materiál predkladá pani Mirka Záhorcová, vedúca oddelenia ekonomiky a vnútornej správy. Pani vedúca, nech sa páči. Pán Michal Vavrinec podal žiadosť, kde požaduje odkúpenie približne 20 až 30 metrov štvorcového z mestského pozemku, a to za účelom umiestnenia vonkajšieho schodiska a žumpy v rámci realizácie prestavby a stavby nachádzajúcej sa na pozemku parcelné číslo 1960. Nakoľko tá parcela, ktorú chce odkúpiť, sa nachádza v záplavovom území Klakovského potoka, umiestnenie rodinného domu nesplná základné podmienky umiestňovania stavie podľa STN a proste nesplňa ešte ďalšie niektoré náležitosti podľa vyhlášky, tak uznesenie sa navrhuje také, že mestské zastupiteľstvo neschvaľuje previesť nehnuteľný majetok mesta pánovi Vavrincovi. Všetko? Áno. Ďakujem, pani vedúca, nech sa páči, za vecné príslušné komisie, mali ste žiadosť. Za komisiu výstavby možno len dodať to, že to je známa lokalita na ulici Hronskej a tam už, kto to pozná ako šofér, tak už len to je tam dosť nebezpečné. V podstate takom istej súvislosti, ako sme riešili v predchádzajúcom bode, čiže sme to neodporúčili predaj. Komisia financie spravy majetku vzala na vedomie stanovisko komisie výstavby a je súhlasí s ním. Áno. Tak ako bolo povedané aj na rokovaní mestskej rady, skutočne ten problém, ktorý tu bol pripomínkovaný aj v predchádzajúcej diskusii v rozprave, že to sú priestory, kde je možné zabezpečiť nejakú plynulosť a bezpečnosť tej dopravy. Aj táto komunikácia nesplňa šírkové parametre také, ktoré by boli štandardné, takže preto boli dôvody komisie výstavby akceptované na rokovaní mestskej rady a mestská rada odporúčala mestskému zastupiteľstvu návrh na uznesenie v takom znení, ako to máte v materiáloch a ako aj predložila pani Mirka Záhorcová. Nech sa páči, k tomuto návrhu na uznesenie otváram rozpravu. Pokiaľ nie sú žiadne dotazy a pripomienky, končím teda rozpravu a dávam hlasovať o uznesení, kde mestské zastupiteľstvo bere na vedomie tak, ako máte uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo neschvaľuje previesť predať nehnuteľný majetok, tak ako uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto druhom uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalšia žiadosť, žiadosť pána magistra Miroslava Cimru, Žarnovická huta 30, návrh na vysporiadanie pozemku zastávaného stavbou miestnej komunikácie v časti Žarnovická huta.
Tento materiál taktiež predkladá pani vedúca. Nech sa páči, pani vedúca. Žiadosť, ktorú uviedol pán primátor, žiadosť pána Cimru, požaduje vysporiadanie teda pozemku zastávaného stavu v miestnej komunikácii v časti Žarnovická huta zámenou za pozemky nachádzajúce sa pod rodinným domom, a to za parcely 102/2 a parcelu 104/2. Po obhliadke vlastne bolo konštatované, že parcela číslo 102/2 nie je vo vlastníctve mesta, je vo vlastníctve Slovenského vodohospodárskeho podniku a mesto nemôže rozhodovať o cudzom majetku. Z toho dôvodu je návrh na uznesenie, že mestské zastupiteľstvo neschvaľuje výhovie tejto žiadosti. Ďakujem pekne. K tejto žiadosti ešte záväzné príslušné komisie, poprosím vás. Snad len dodať, že v podstate tak, ako je uvedené v dôvodovej správe. Dobre. Komisia financie správy majetku vzala na vedomie stanovisko komisie výstavby a takisto neodporúča návrh ho vyhovieť. Ďakujem pekne. Takže kolegyni, kolegovia, otváram k tejto žiadosti rozpravu. Nech sa páči. Pokiaľ nie sú žiadne iné pripomienky, mestská rada taktiež odporúčala na základe stanovisk aj komisie výstavby, aj komisie financie správy majetku predložiť návrh na uznesenie dnes na rokovaní zastupiteľstva v takom znení, ako ho máte v materiále. Takže končím rozpravu k tejto žiadosti a nechám teda hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo za prvé berie na vedomie návrh pána magistra Miroslava Cimru. Poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo neschvaľuje vyhovieť návrhu z uvedených dôvodov. Nech sa páči, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej žiadosti. Je to žiadosť firmy Energy Age, Mostová, Bratislava. Žiadosť o nadobudnutie pozemkov vlastníctva mesta. Tento materiál taktiež predkladá pani inžinierka Zaozová. Nech sa páči. Pani inžinierka, máte slovo. Spoločnosť Energy Age predložila žiadosť o kúpu nehnuteľného majetku, to znamená pozemkov, ktoré sa nachádzajú v katastrálnom území Žarnovice, a to za cenu 1 eura za meter štvorcový. Jedná sa o lokalitu v časti Muchovho vršku. Toto už aj na predchádzajúcom zastupiteľstve vlastne prezentoval pán primátor túto žiadosť, takže tam to bolo vlastne aj názorne ukázané, že o ktoré všetky parcely sa uchádzajú. Nakoľko táto lokalita je v územnom pláne riešená v súčasnej dobe pre rekreáciu a šport, tak mestské zastupiteľstvo odporúča, alebo uznesenie by malo byť, že mestské zastupiteľstvo odporúča žiadosť spoločnosti riešiť až po spracovaní nového územného plánu, na ktorom mesto v súčasnej dobe pracuje. To je všetko. Ďakujem pekne. Nech sa páči, záväzné príslušné komisie k tejto žiadosti. Za komisiu výstavby stále len dodať to, že všetci dobre vieme, aké sú možnosti v Žarnovici nejaké nové výstavby. Tak ako uviedla pani vedúca, uvedená lokalita je v súčasnom územnom pláne vedená ako lokalita pre rekreáciu šport. Komisia výstavby odporúčila v podstate, aby sa s uvedenou lokalitou počítalo v novom územnom pláne. Komisia financie správy majetku vzala na vedomie komisie stanovisko výstavby a súhlasí s ním. Taktiež mestská rada odporúčila zastupiteľstvu prijať uznesenia v takom znení, ako máte v materiáloch, pretože skúšte teraz je predčasné nejakým spôsobom zázne rokovať, pretože otvárame územný plán a myslím si, že až po definitívnej podobe schváleného územného plánu sa odporúča
žiadateľov je rokovať potom s jednotlivými vlastne príslušnými komisiami alebo respektive zopakovať túto žiadosť. Takže k tejto žiadosti nech sa páči. Pokiaľ nemáte nikto nič, končím rozpravu a nechám hlasovať teda o uznesení, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť spoločnosti NRGH, tak ako je v texte, poprosím vás, hlasujeme, kde beriete na vedomie, ďakujem. A druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo odporúča riešiť žiadosť spoločnosti NRGH o odkúpenie mestských pozemkov v lokalite až po spracovaní nového územného plánu. Poprosím, hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie. Ďakujem. Nikto som bol nikomu proti. Prejdeme k ďalšej žiadosti. A to bola pôvodne žiadosť Bike Racing Slovakia a Centra voľného času. Táto žiadosť nakoniec bola stiahnutá z rokovania Mestskej rady, nakoľko tesne pred rokovaním Mestskej rady sme mali rokovanie so zástupcami tejto organizácie a dohodli sme sa na iných riešeniach, pretože sa presne jednalo taktiež o tú istú lokalitu, ktoré sa týkala žiadosť firmy NRGH a nemá význam, aby sme vstupovali do nejakých zmluvných vzťahov, pokiaľ sú lepšie riešenia, navrhnuté lokality, ktoré sme odporúčili, kde naďalej sa predpokladá, že ostane aj revíjske pozamče aj po schválení nového územného plánu ako časť pre relax, oddych a bývanie vidieckého typu. A preto sme odporúčili, aby aj takéto aktivity boli tu rešpektované, dodržiavané, alebo teda aj takíto žiadatelia, aby hľadali vhodný priestor, ako využiť v tomto katastrálnom území vhodné pozemky, ktoré by na tento účel mohli do budúcna spravovať a prevádzkovať. To znamená, aby znovu sme sa nedostali do toho, že poskytneme nejaké finančné prostriedky aj na nejaké budovanie nejakej dráhy cez všeobecné záväzné nariadenie o dotáciách a nakoniec teda skončí to možno ako zastávané územie pre individuálnu bytovú výstavbu ako v prípade tej predchádzajúcej žiadosti, ale tak uvidíme, ako bude schválený územný plán a samozrejme, že uvidíme, ako aj žiadatelia sa vysporiadajú, takže oni viac menej súhlasili, že na Mestskej rade predneseme návrh, aby bolo to, táto ich žiadosť stiahnutá z rokovania a až teda následne potom, že ako budú hľadať iné teda riešenie, tak potom by sa znovu mohla prejednať ich nová žiadosť, eventuálne pokiaľ by sa to týkalo mestských pozemkov. Takže prejdeme teda ďalšej žiadosti. Je to žiadosť pána Tomáša Gundu. Je to žiadosť o prenájom pozemku za účelom zriadenia parkovacieho miesta. Tento materiál predkladá taktiež pani Ježka Záhovca, nech sa páči. Prenájom pozemku za účelom zriadenia odstavnej plochy pre osobné motorové vozidlo na sídlisku na ulici Fráňa Krála. Po obhliadke vlastne bolo zistené, že táto plocha nie je vhodná na to, aby tam bola zriadená odstavná plocha, preto mestskému zastupiteľstvu obidve komisie neodporúčili, aby takýto nájom bol uzatvorený. To je všetko. Ďakujem za vecné príslušné komisie. Niečo dodať, snad malá poznámka, v podstate tamto tiež poznáte, sú tie parkovacie miesta a viem, že pán náčelník aj s mestskou políciou to tam riešia. Skutočne sa tam nachádza dosť parkovacích miest, ktoré sú obsadené doslova do písmena vrakmi. A toto je vyslovene nevhodná lokalita na umiestnenie odstavnej plochy. Tak, ako bola navrhovaná. Komisia financí a správy majetku dala na vedomie stanovisko komisie výstavby a stotožňuje sa s ním. Pán členík, dúfam, že tá informácia je už minulosťou, alebo je to ešte skutočne tak, že to slúži tam ako vrakovisko? Sú tam niektoré vozidlá, ktoré v súčasnej dobe ešte riešime. Niektorí
si tam odparkovali vozidla asi zakúpené bez ešpezietiek, tak to riešime. No dobre, tak to doriešte, aby pán Gunda si mohol zaparkovať buď na uvoľnenom parkovacom mieste, alebo teda, aby si vyhľadol nejakú novú lokalitu, pretože je asi zrejme, že má problém niekde zaparkovať svoje motorové vozidlo. Dobre. Cez to všetko, máte ešte k tejto žiadosti nejakú pripomienku, otvára nám k tomu rozpravu, dotaz, potrebu vystúpiť, pokiaľ nie, končím teda rozpravu a nechám hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Tomáša Gundu, poprosím, hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie. Ďakujem. Druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo neschvaľuje prenechať do nájmu, tak ako je uvedené v texte, poprosím, hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie. Ďakujem. Prejdeme. Ďalšie žiadosti, je to žiadosť pána Jozefa Michňu, partizánska žiadosť o dlhodobý prenájom pozemku, tak ako je to uvedené v texte. Poprosím vás, tento materiál predkladá pani Jeta Záhorcová, nech sa páči. Pán Michňa požiadal o dlhodobý prenájom mestského pozemku, a to za účelom vybudovania a užívania odstavnej plochy pre osobné motorové vozidlo z dôvodu zabezpečenia, nastupovania a vystupovania telesne postihnutej dcery z vozidla. Obidvomi komisiami bola táto žiadosť odporúčená do mestského zastupiteľstva s tým, že aby sa prenechal pozemok do nájmu z dôvodu hodného osobitného zreteľa, ktorý spočíva v tom, že ide o nájom pozemku za účelom zriadenia odstavnej plochy, ktorá bude žiadateľovi slúžiť na účel, ako som hovorila. Podmienky nájmu boli také isté, ako pri ostatných odstavných plochách, ktoré ste už odsúhlasovali v minulosti. To je všetko. K tejto žiadosti ešte poprosím vás, táto žiadosť bola taktiež prerokovaná na vrste príslušných komisiách, nech sa páči. V podstate pani vedúca povedala všetko snáď len s jednou podmienkou, že bolo prihliadnuté skutočne na zdravotný stav žiadateľovej dcery a ešte jedna podmienka tam je, že v podstate ten spoluvlastník toho pozemku, kde to má byť vybudované, je stredná odborná škola Žarnovica, takže ten súhlas tam sme vyžadovali. No. Komisia financia zdravíma je záležitosť komisie výstavby. Takisto určila nájom 10 eur na rok, ako aj pri tých pôvodných, keď sa jednalo 16 metrov štvorcových, z toho dôvodu, že sa prihliadlo na zdravotný stav vlastne tej dcery. Tam je rozdiel 2,5 metra. No, ja by som len doplnil, aby ste sa skutočne vedeli zorientovať z tých materiálov, ktorých to máte. Jedná sa o tento priestor, to znamená, že vidíte, že toto je v správe a teda vo vlastníctve strednej odbornej školy, toto je až mestský pozemok, takže tu sa jedná o tých 16 metrov. Toto, ako spomínal pán poslanec Bálko, je vlastne v správe strednej odbornej školy, tam jednoducho by neviem ovplyvniť ten súhlas, bolo to podmienené pri vybudovaní tej odstavnej plochy tým, že samozrejme musí získať súhlas od vlastníka tejto plochy. Jedná sa o to, o ten štandardný postup, ktorý sme schvaľovali a samozrejme, že bolo aj na rokovaní mestskej rady prezentované, že skutočne sa jedná len teda o mimoriadny prípad, lebo to oficiálne slúži ako vstup do rodinného domu, to znamená, že v prípade presunú s tým teda zdravotne postihnutým členom rodiny, nie je možné brániť tomu vstupu do toho rodinného domu, ktorý tam slúži, to znamená, že požiadalo tú vedľajšiu plochu a sa jedine akceptovala táto podmienka, ktorá bola aj dôvodom žiadosti menovaného. Takže cez to všetko, ja ešte mám jednu pripomienku, tomu, že na základe rokovania mestskej rady sa odporúčilo z textu vypustiť rozmer 4x4, lebo tých 16 metrov štvorcových je dostatočný, to znamená, že záleží akým spôsobom, aby neobmedzoval viac do toho rodinného domu, tak sa schválila plocha
16 metrov štvorcových, to znamená, môže to byť 4x4, ale záleží, ako si on dohodne tie podmienky pre to miesto pre imobilného, pre motorové vozidlo na strednej odbornej škole. Takže stačí, aby sme tam mali schválených 16 metrov štvorcových, aj tento nájom bude takto vyrúbený, ale aby sme taxatívne nedávali 4x4, až bude pán žiadateľ, pán Michňa, možno dohodnutý, alebo teda dostane súhlas, aby dostal len doplňujúcu plochu od druhého užívateľa, no tak si tam už možno, že len doplní nejakých 5 metrov štvorcových a bude mu to postačovať. Ja som preto tiež zástanca toho názoru, že nelimitujme to 4x4, je stanovený poplatok za plochu a samozrejme, že s oddelením výstavby bude táto plocha pred zhotovením zameraná a označená presne, kde si to môže upraviť tými zatravňovacími nejakými prefabrikátmi. Takže poprosím vás, tento návrh na uznesenie, nájdite si to na druhej strane, v tom druhom, kde schvaľujete a ja neviem, je to tu v tých podmienkach, posledná podmienka 4x4, áno, o výmere, takže 4x4, to si len vyškrtnite z návrhu na uznesenie. Dobre? Tak. Takže všetky ostatné tie plochy, ktoré my aj schvaľujeme, aj na sídlisku, sú štandardne odsúhlasené, aby sa nerobili rozdiely aj komisiou výstavby. To znamená, že to sú štandardné odstavné plochy, ktoré sa poskytujú na tých vytipovaných miestach, ktoré potom komisia aj na mieste chodí vyhodnocovať, či vás skutočne nebudú brániť, ja neviem, výhľadovým pomerom a niečomu podobnému. Takže toto je iný prípad, ako sú tie štandardné odstavné plochy v tej komplexnej bytovej výstavbe. A preto aj takto to komisia odporúčila a samozrejme mestská rada. Takže poprosím vás akurát s tou úpravou, aby to nebolo 4x4 metre, platí naďalej tých 16 metrov štvorcových z tejto parcely a bude presne vytýčená až po schválení tejto žiadosti aj strednou odbornou školou a zameraním s pracovníkmi oddelenia výstavby a investície a životného prostredia. Dobre, v tejto žiadosti máte ešte nejaký dotaz, pripomienku? Pokiaľ nie, končím teda rozprávu a nechám hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Jozefa Michňu, tak ako vidíme v texte. Poprosím, hlasujeme o tomto návrhu. Ďakujem. Hlasujeme o druhom uznesení, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje zámer, tak ako je uvedené v texte. Schvaľuje zámer. Ďakujeme. Nikto sa nezdá, nikto nie proti. Ďalšia žiadosť. Ďalšia žiadosť je žiadosť pána Martina Mihálika na Gremenici 860/6. Žiadosť u vás zvedením pripojok na technické siete. Tento materiál taktiež predkladá pani inžinierka Záhorcová. Nech sa páči. Pán Martin Mihálik predložil teda žiadosť o súhlas s vedením prípojok na technické siete vodovodnej prípojky, elektrickej prípojky NN a s dopravným napojením zriadením vstupu a vjazdu na pozemok, ktorý je vo vlastníctve mesta. Komisie odporúčili, aby sa s pánom Mihálikom uzatvorila zmluva o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena, ktorej predmetom bude právo uložiť a prevádzkovať na pozemku tieto inžinierskej siete. Ďalej, presný rozsah pozemku dotknutého bude definovaný potom v riadnej zmluve o zriadení vecného bremena. Geometrický plán skutočného zamerania si žiadateľ je povinný predložiť mestu Žarnovica za účelom schválenia uzavretia riadnej zmluvy o zriadení vecného bremena. Jednorázová odplata za zriadenie vecného bremena sa odporúča vo výške 3 eurá za každý aj začatý bežný meter prípojky uložené na pozemku vo vlastníctve mesta. Všetky náklady spojené s zriadením vecného bremena bude znášať oprávnený z vecného bremena. To je všetko. Ďakujem pekne, pani vedúca. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia, ja toto žiadosti rozpravu za komisie. Na komisii výstavby odporúčame žiadosti vyhovieť.
Za? Komisia financí tajú požiadala na vedomie stanovisko komisie výstavby a vlastne jedno razlo je nájomné za užívanie pozemkov, ktoré sa stane vo výške 100 eur. Dobre. Takže sme ešte v rozprave tejto žiadosti. Pokiaľ nie je žiaden dotaz, žiadna pripomienka, dneska rada odporúčila schváliť uznesenia v takomto znení. Len si prosím vás opravte, v tom prvom uznesení, kde berem na vedomie, tam je žiadosť pána Martina Mihálika na Gremnici, tak si tam doplňte, prosím vás, chyba tam je na Gremnici. To je celé. Nechám teda hlasovať návrh na prvé uznesenie, poprosím vás, hlasujeme. Kde beriete na vedomie, ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade ustanovené tak, ako bolo predložené uznesenie. Hlasujem o tomto druhom. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalšia žiadosť... Nie, pardon, áno. Ešte tretie, kde sa schvaľuje zámer. Pardon. Tak, ako bolo uvedené, poprosím, hlasujem ešte o tom tretom uznesení, tak, ako mám to v texte. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto mi proti. No. Ďalšia žiadosť je žiadosť pána Andreja Kováča, tehelná 1565/52, žiadosť zrejenie vecného bremena, elektrické prípojky, taktiež túto žiadosť predkladá pani Žilka Záhorcová. Nech sa páči, pani vedúca, máte slovo. K tejto žiadosti predmetné komisie taktiež odporúčajú, aby sa uzatvorila zmluva o budúcej zmluve s tým, že ktorá bude teda slúžiť ako podklad pre stavebné konanie na zriadenie elektrickej prípojky na pozemku vo vlastníctve mesta. Presný rozsah pozemku dotknutého vecným bremenom bude definovaný potom v riadnej zmluve o zriadení vecného bremena. Geometrický plán skutočného zamerania je žiadateľ povinný predložiť mestu Žarnovica za účelom schválenia uzavretia riadnej zmluvy o zriadení vecného bremena. Jednorázová odplata za zriadenie vecného bremena sa odporúča vo výške 3 eur za každý bežný meter, aj začatý teda bežný meter prípojky. Náklady spojené so zriadením vecného bremena a vkladom riadnej zmluvy o zriadení vecného bremena bude znášať budúci oprávnený z vecného bremena. To je všetko. Dobre. Ďakujem pekne, pani vedúca. Nech sa páči, k tomuto bodu otváram rozpravu, respektíve tejto žiadosti. Za komisiu výstavby, tak ako v predchádzajúcom prípade, odporúčil žiadosti vyhovieť. Ďakujem pekne. Komisia financie pravý maje pozvala na vedomie stanovisko komisie výstavby investícií a vlastne už to povedala pani vedúca, že vlastne odporúča 3 eur za každý začatý bežný meter prípojky umiestnený na pozemku vlastníctve mesta. Dobre. Ďakujem pekne. Taktiež mestská rada stotožnila s návrhom týchto uznesení a odporúčila zastupiteľstvu prijať v takom znení, ako to máte predložené v materiálu. Nech sa páči, ešte sme v rozprave. Máte niekto nejakú dotaz alebo nejakú pripomienku? Pokiaľ nie, končím rozpravu a dávam hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie prvé uznesenie, žiadosť pána Kováča. Hlasujeme, kde beriete na vedomie. Ďakujem. Druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje, tak ako je uvedené v texte, poprosím vás, hlasujeme o tomto druhom uznesení. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej žiadosti a to je žiadosť spoločnosti Saba, spoločnosť s ručením obmedzeným, príbehom na meste Prievidza. Ako zástupcu stavebníka, tento materiál taktiež predkladá pani Žeka Záhorcová, kde vás poinformuje, o čo žiada. Nech sa páči. Spoločnosť Saba žiada o súhlas s uložením prípojok na inžinierske siete, elektrickej prípojky NN, vodovodnej prípojky, elektrickej prípojky pre verejné osvetlenie a prípojky pre teplovodu pre stavbu, novostavba nájomných bytov, 27 bytových jednotiek Žarnovica, ktorá bude umiestnená na pozemku vo vlastníctve mesta. Podľa
predmetné komisie takisto odporúčili, aby s budúcim oprávnením z vecného bremena bola uzatvorená zmluva o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena, ktorá bude slúžiť ako podklad pre stavebné konanie na zriadenie týchto inžinierských sietí. Presný rozsah pozemku dotknutého budúcim vecným bremenom bude definovaný potom v riadnej zmluve o zriadení vecného bremena, a ktoré si zabezpečí na vlastné náklady stavebník a investor stavby. Geometrický plán skutočného zamerania je stavebník povinný predložiť mestu Žarnovica za účelom schválenia uzavretie riadnej zmluvy o zriadení vecného bremena mestským zastupiteľstvom. Jednorazová odplata za zriadenie vecného bremena sa navrhuje vo výške 3 eurá za každý meter, aj za každý aj začatý bežný meter pripojky uloženej na pozemku vo vlastníctve mesta. Všetky náklady, ktoré vzniknú s týmto vecným bremenom a vkladom do katastra, bude znášať budúci oprávnený z vecného bremena. To je všetko. Ďakujem pekne. Nech sa páči. Otváram tejto žiadosti rozpravu. Za komisiu výstavby, tak ako je uvedené v dôvodovej správe, či súhlas po tých úprav. Za komisiu financí vlastne pani vedúca povedala všetko, čo jej máme aj v dôvodovej správe. Dobre. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia, otváram tomuto bodu rozpravu. Mestská rada taktiež odporúčila schváliť uznesenie v takomto texte, ako máte predložené v materiálu. Vidíte na tej situácii, presnejšie je to znázornené, tak ako by mali byť zabezpečené a uložené siete, ktoré sú vlastne predmetom aj tejto žiadosti. Nech sa páči, otváram k tomuto rozpravu. Pokiaľ nie je žiaden dotaz alebo pripomienka, končím túto rozpravu a navrhujem vám, aby ste hlasovali návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť spoločnosti SABA, tak ako je uvedené v texte. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme ďalšej žiadosti, a ďalšia žiadosť je žiadosť pána Miroslava Cimru. Nech sa páči, tento materiál predkladá tiež pani Zdenka Záhorcová. Nech sa páči, pani Zdenka. Ďakujem. Pán Miroslav Cimra požiadal o zriadenie vecného bremena, uloženie vodovodnej prípojky na pozemku, ktorý je vo vlastníctve mesta Žarnovica. Vodovodná prípojka má slúžiť pre rodinný dom, ktorý sa nachádza v katastrálnom území Žarnovická Huta. Predmetné komisie neodporúčili vyhovieť žiadosti pána Cimru, nakoľko bod napojenia na vodovodný rad podľa predloženej situácie nie je reálny. A dokonca jedna z parciel je vo vlastníctve spoločnosti Remeslo Stav a nie vo vlastníctve mesta. Dobre, ďakujem pekne. Otváram túto rozpravu, nech sa páči. Snáď za komisiu výstavby ešte dodám, že sa jedná v podstate o lokalitu Žarnovická Huta, tam, kde teraz prebieha v podstate rekonštrukcia bývalej škôlky. A skutočne, tak ako je uvedené v dôvodovej správe, aj na tvare miesta samotný žiadateľ uvádza tie čísla parcele, ktoré nie sú v majetku mesta. Myslím, toho to si ťažko bude nejak vidno, lebo to je... Za komisiu financie tvary majetku vlastne súhlasíme so stanoviskom komisie výstavby a nesúhlasíme o žiadosti vyhovieť. Áno, ďakujem pekne. Samozrejme, že pokiaľ mesto nie je predmetné sa vyjadrovať k tejto žiadosti, lebo vlastník žiadateľa, alebo teda vlastník tej parcely, na ktorú sa obrátil žiadateľ na mesto, aj s uložením tohto vecného bremena, vlastník je úplne niekto iný ako mesto, to znamená, že
že samozrejme, že mesto nemôže schváliť, aby predalo alebo teda uložilo niekomu nejakú povinnosť na jeho pozemku, pretože tento pozemok nie je vlastník. Takže to môže len vlastník tohto pozemku. A počas výstavby je tam stejná firma, ktorá je uvedená aj v dôvodovej správe, ktorá realizuje aj rekonštrukciu tohto celého objektu, respektíve výstavbu aj nového objektu. Takže z mojej strany všetko. Mestská rada odporúčila schváliť zastupiteľstvo v takomto znení obidve uznesenia, ktoré sa týkajú žiadosti. No, takže poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu, ja, respektíve, chcem sa opýtať, máte ešte niekto niečo do rozpravy? Pokiaľ nie, končím rozpravu a nechám hlasovať. O návrhu na uznesenie, kde mesto berie na vedomie žiadosť pána Miroslava Cimru, tak ako je uvedené v texte, poprosím, hlasujeme. Ďakujem. Druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo neschváluje vyhovieť žiadosti, tak ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. Dobre, poprosím vás, ideme k ďalšiemu bodu a je to bod číslo, teda podbod 17, bodu číslo 3 prevodu nehnuteľnosti, je to žiadosť pána Miroslava Vozára, Klakovská 881, je to žiadosť o zriadenie vecného bremena, tento materiál taktiež predkladá pani inžinierka Záhodcová, nech sa páči pani inžinierka. Vozár požiadal o zriadenie vecného bremena a to uloženie plynovej prípojky na pozemku, ktorý je vo vlastníctve mesta. Predmetné komisie odporúčili mestskému zastupiteľstvu uzavrieť znova zmluvu o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena, ktorá bude slúžiť ako podklad pre stavebné konanie na zriadenie plynovej prípojky na pozemku vo vlastníctve mesta. Presný rozsah pozemku dotknutého budúcim vecným bremenom bude definovaný v riadnej zmluve o zriadení vecného bremena na podklade skutočného zamerania plynovej prípojky, ktoré si za týmto účelom zabezpečia na vlastné náklady budúci oprávnený z vecného bremena geometrický plán skutočného zamerania plynovej prípojky a jej ochranného pásma si budúci oprávnený povinný predložiť mestu Žarnovica za účelom schválenia uzavretia riadnej zmluvy o zriadení vecného bremena. Jednorazová odplata za zriadenie vecného bremena sa odporúča vo výške 3 eur za každý aj začatý bežný meter prípojky uloženej na pozemku mesta. Všetky náklady, ktoré budú spojené so zriadením vecného bremena a vkladom do katastra nehnuteľnosti bude znášať budúci oprávnený z vecného bremena. To je všetko. Dobre, ďakujem pekne, pani vedúca, za uvedenie tohto materiálu. Nech sa páči, k tejto žiadosti uvádzam rozpravu. Nech sa páči. Komisia výstavby odporúča žiadosti vyhovieť. Ďakujem pekne. Komisia výstavby majetku vzala na vedomie stanovisko komisie výstavby a vlastne, čo sa týka poplatkov, už povedala pani vedúca. Ďakujem pekne. Nech sa páči, k tejto žiadosti otváram rozpravu. Pokiaľ nemáte nikto nič, končím rozpravu. Mestská rada odporúčila zastupiteľstvu, aby schválilo uznesenie v takom znení, ako máte predložené, až s tým, že skúste si tam, prosím vás, na druhej strane, kde schvaľujete. Druhé uznesenie k tejto žiadosti je tam uvedené pri mene pani Erikovú Maslenovou, takže poprosím vás, opravte si tam Erikovú, bez toho V, Maslenovou. Dobre, vyškrtnite si to tam. Malinká chybička. Takže z mojej strany všetko, končím rozpravu, nechám hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Miroslava Vozára a poprosím, hlasujeme. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje tak, ako bolo prednesené predkladateľom uznesenia. Hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti.
Ďalšia žiadosť je žiadosť pána inžiniera Tomáša Orsága, Fráňa Krála a inžinierky Simony Orsák. Žiadosť o zriadenie vecného bremena, je to kanalizačná prípojka, elektrická prípojka. Nech sa páči, otváram k tejto. Tá pani vedúca tento materiál predkladá, ako aj ostatné. Pani vedúca, nech sa páči, máte slovo. Ďakujem. Takisto ako aj pri tých ostatných žiadostiach, tak aj pri žiadosti pána Orsága a jeho manželky. Predmetné komisie odporúčajú uzatvoriť zmluvu o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena, takisto presný rozsah pozemku dotknutého vecným bremenom bude definovaný v riadnej zmluve, ďalej zameranie prípojok si zabezpečia žiadatelia na vlastné náklady, geometrický plán bude podkladom pre uzavretie potom riadnej zmluvy o zriadení vecného bremena. Jednorázovú odplatu odporúčajú stanoviť vo výške 3 eurá a takisto všetky náklady, ktoré budú spojené so zriadením vecného bremena a s vkladom do katastra nehnuteľnosti si budú žiadatelia znášať sami. To je všetko. Nech sa páči, otváram k tomuto bodu rozpravu, nech sa páči. Komisia výstavby odporúčala žiadosti vyhoviť. Ďakujem. Komisia finančne teda aj majetko zvala na vedomie Slovenskej komisie výstavby a vlastne čiastku za bežný meter už povedala pani vedúca 3 eurá za každý začiatý meter. Ďakujem pekne, mestská rada taktiež odporúčila svoj návrh na uznesenie, v ktorom boli zapracované všetky pripomienky vecne príslušných komisií, takže materiál máte pred sebou. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia, máte niekto dotaz, pripomienku, návrh? Pokiaľ nie, končím rozpravu a nechám hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Orsága, tak ako uvedené v texte, poprosím, hlasujeme. Ďakujem, nikto sa nedržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváluje v súlade ústavným paragrafom 11, tak ako je v texte, poprosím, hlasujeme o tomto druhom uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nedržal, nikto nie je proti. Ďalší bod je bod číslo 19, tam je žiadateľ pán Ervin Bona, nad Mlynom 70/12, pani Ľubica Bónová, Karol Bielek, Iveta Bieleková, Anton Baláš, Peter Baláš, Marian Baláš, Alzbeta Balážová. Nech sa páči, tento materiál taktiež predkladá pani vedúca oddelenia ekonomického a vnútorné správy. Pani vedúca, máte slovo. Pán Bona podal teda žiadosť na zriadenie vecného bremena, to je uloženie plynovej prípojky na pozemku, ktorý je vo vlastníctve mesta. Táto plynová prípojka má slúžiť pre tri rodinné domy a preto predmetné komisie odporúčajú uzatvoriť s pánom Bónom a s ďalšími tedy vlastníkmi nehnuteľnosti, ktorých sa vlastne tá plynová prípojka bude dotýkať, uzatvoriť znova zmluvu o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena. Presný rozsah pozemku dotknutého vecným bremenom bude definovaný potom v riadnej zmluve o zriadení vecného bremena. Geometrický plán si zabezpečia vlastníci alebo budúci oprávnení. A tento geometrický plán bude predložený pred schválením riadnej zmluvy o zriadení vecného bremena. Jednorazová odplata za zriadenie vecného bremena sa odporúča vo výške 3 eurá za každý aj začiatý bežný meter prípojky a takisto všetky náklady spojené so zriadením vecného bremena a s nákladmi do zápisu do katastra budú znášať oprávnení. Ďakujem pekne. Otváram rozpravu k tejto žiadosti, nech sa páči. Komisia výstavby odporúčala žiadosť vyhovieť.
Ďakujem pekne. Komisia Hnieto aj Barmanetko za hlavné mesto komisie výstavby takisto odporúča schváliť tento materiál a čiastku za meter, bežný meter sú 3 eurá, ako povedala pani vedúca. Ďakujem pekne. Taktiež mestská rada odporúčila zastupiteľstvu schváliť uznesenie v prípade tejto žiadosti v takom znení, ako má tu predložený materiál. Sme v rozprave, nech sa páči, máte niekto dotaz, pripomienku? Pokiaľ nie, končím rozprávu a nechám hlasovať, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Erwina Bonu a tak, ako je ďalej uvedené v texte, poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje s ústavným paragrafu 11, tak, ako je uvedený v texte, poprosím, hlasujeme, ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej žiadosti a je to žiadosť pána Petra Prúčku Slobody 274/9 a Alexandry Pažurovej Terezy Vánsovej, tak ako je uvedené v tejto žiadosti, tento materiál takisto predkladá pani Hnedka Záhorcová. Nech sa páči, pani vedúca. Žiadatelia požiadali o zriadenie vecného bremena a vybudovanie prípojky dažďovej kanalizácie k rozostávanej novostavbe rodinného domu a garáže na ulici Ľudovita Štúra. Predmetné komisie odporúčili uzatvoriť zmluvu o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena, ktoré bude slúžiť ako podklad pre stavebné konanie na zriadenie prípojky dažďovej kanalizácie na pozemku vo vlastníctve mesta. Presný rozsah pozemku dotknutého budúcim vecným bremenom bude definovaný v riadnej zmluve. Geometrický plán skutočného zamerania sú žiadatelia si povinní predložiť mestu Žarnovica a to potom za účelom schválenia riadnej zmluvy o zriadení vecného bremena. Jednorázová odplata za zriadenie vecného bremena sa odporúča vo výške 3 eurá za každý jej začatý bežný meter prípojky a všetky náklady spojené so zriadením vecného bremena a vkladom do katastra si budú znášať žiadatelia. To je všetko. Ďakujem pekne, pani vedúca. Nech sa páči, sme v rozprave. Za komisie vystaviť do riešenia žiadosti, takže bol tam súhlas. Áno. Nech sa páči. Komisia Hnieca Kravy Majet počakovala, že vlastne už bolo to schvaľované, takže je to všetkým súhlasí a určené sú 3 eurá za každý meter a začatý. Takže podmienky sa nezmenili. Je. Ďakujem pekne. Sme v rozprave. Nech sa páči. Taktiež mestská rada odporúčila po zapracovaní týchto pripomienok do uznesení, ktoré máte pred sebou, schváliť uznesenia v takom znení, ako ich máte. Nech sa páči, sme v rozprave. Pokiaľ nikto nemá žiaden dotaz ani pripomienku, končím rozpravu a nechám hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Petra Prúčova a tak, ako je uvedené v texte. Hlasujeme, ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie, nechám teda hlasovať, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade ustanovení paragrafu 11 a tak, ako je uvedené v texte, poprosím vás, hlasujeme o tomto druhom uznesení. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej žiadosti, je to žiadosť pani Goralovej Anny Sandrická 556/45, žiadosť o odkúpenie pozemku. Taktiež tento materiál predkladá pani Žierka Záhorcová. Nech sa páči, pani vedúca, máte slovo. Pani Anna Goralová požiadala o predaj pozemku vo výmere 353 metrov štvorcových, ktorý sa nachádza v areáli Mlyn Žarnovica na Partizánskej ulici v Žarnovici, a to za účelom prestavby. Komisie, vlastne žiadateľka alebo zástupca žiadateľky sa zúčastnil na komisii financií, kde komisia odporúčila predať tento pozemok, ale na predchádzajúcom stretnutí alebo zasadnutí komisii
oddelenia výstavby, už ona súhlasila s tým, aby sa tento pozemok predával. V prvom 26.2017 vlastne komisia financií nesúhlasila. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.